Je to gala večer, nič sa nedá robiť, to bola nádhera. To bola nádhera, videli sme nádhernú hru na flaute, teraz zmeníme trošičku žáner, budeme spievať a spievať nám bude úžasná speváčka Laura Belicová a my sa teraz na ňu pozrieme v krátkej dokrútke. Tak toto je môj fanklub. Moje dve sesternice Majka a Maťka, môj brat Adrián a moja malá sesternica Táňa. Taníka, ideme pozrieť aj ju na počítač? Áno. Ahoj, Laura, koľko máš rokov? Za mesiac bude mať 12. No to tiež skoro narodený, za to. We are the children. We are the ones that make a brighter day. Som raz našla kazetu od Michaela Jacksona, tak som ju stále počúvala. Michael Jackson spieval o miery, o láske, o deťoch. To sú také najdôležitejšie veci v živote. A ideme. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ja som dedinské dieťa. Pre mňa je také typické liesť po stromoch, naháňať sa s mojimi bratrancami a sesternicami, hrať futbal, plávať, bicyklovať, korčulovať. S láskou a nebudeš viac sám, nikdy sám. Dobre, dávaj si pozor na frázovanie, hej? Tak tatko mi vždy tak pomôže. Vyhľadáme vždy v pesničkách, čo tam ešte chýba, alebo čo by som mohla zlepšiť. Viete čo, ja som chodil 7 rokov na klavír, ale nikdy ma to nebavilo, lebo som chodil z donútenia, ako chalani hrávali futbal, ja som chodil hrávať na klavír. Teraz viem, že som nechodil zbytočne, hej? Že čo sa týka teórií a takýchto vecí, to si koľkokrát povieme. Sedí čmeliak na kvete, V kvetinovom bufete. čo čo si vám nedal. Pojedol tam hrbu nedal. Vypil nektar, zlízal pel. Nezaplatil, odletel. Mňa to baví z toho dôvodu, že nejakým spôsobom sa rozvíja vzťah medzi otcom a dcérou a je pre mňa príjemnejšie, keď mi zaspieva a chodí mi mraz po chrbáte, ako aj celej rodine, ako keby mala niekde behať vonku, naháňať sa za nejakými zbytočnosťami, ktoré v živote nebude potrebovať. Áno, Laurika mala problém s geografiou, mala problém naučiť sa text a potom ho povedať, aj keď tomu učivu rozumela, ale mala problém ho povedať. Tak ja hovorím, Lauri, tak skúsi to spievať, však texty, keď sa učíš pesničky, vždy sa to naučíš a veľmi ľahko. Asi bude musieť celý život spievať, že? A všetko. To by bolo Vieš, super, do autobusu, ale prosím si listok jeden do nova, polovičný. Tiško by šepol do uška, Tie slova zázračné. je čas prichádzať čaro vianočné. Koniec.